iná. V tomto smere Slovensko, možno je to potešiteľná správa, aspoň teda minimálne pre noviny, pre politikov, sa stalo určite lídrom, keďže sa stalo ako jednou z mála prvých krajín, kde sa na trh aj nafta, aj benzín, to znamená obidve motorové paliva dodávali z prímyselných biozložiek. V rámci celej Európskej únie takých krajín bolo málo. Buď to bolo iba jeden druh paliva, alebo jeden druh. Takže v niektorých sektoroch sme sa dokázali veľmi výrazne profilovať ako líder. Druhá vec je, nie to sa dá. Ak by to chcel minister financií určite bude spočítať, aký výpadok má v štátnom rozpočte na tom, že spotrebná daň na motorovú naftu a motorový benzín je nižšia, pretože biozložky sú oslobodené od spotrebnej dane. Neviem to číslo, ale ak to je miliarda, môže byť miliarda za rok, ktorá by sa dala možno využiť napríklad na to, aby sa zateplili budovy a ľudia menej vykurovali domy, respektíve neefektívne spalovali teplo. Poprosím vás ďalší slajd. Z pohľadu, aby teda to nevyzeralo rúžovo, že rafinérsky priemysel je nevinne, tak musím priznať, že samozrejme veľké rezervy má aj samotný priemysel. A síce ropa je tak vzácna surovina, že je plytvaním a mrhaním, ak sa nevyužíva efektívne. V Európe je okolo 110 rafinérií, to znamená, ak sa zoberieme počet obyvateľov blízko 500 miliónov, jedna rafinéria na 5 miliónov, avšak sú rozdielne kvality. Nie každá rafinéria dokáže spracovať ropu rovnakým spôsobom, pretože z ropy sa vyrobí X alebo veľké množstvo produktov. Väčšina z tých produktov, alebo časť tých produktov je ziskových, vysokohodnotných, motorové paliva, petrochemické výrobky. Časť produktov je takých, ktoré sú buď stratové, aj reálne voči cene ropy, alebo sú nízkohodnotné, alebo ekologicky zaťažujúce, ako napríklad ťažké vykurovacie asfalty, koks. A samozrejme, tie rafinérie, ktoré nedokážu mať dostatočne vysoký konverzný pomer, to znamená schopnosti premeniť ropu na vysokohodnotné produkty, na tie motorové palivá, na tú naftu, na tie petrochemické výrobky, tak svojím spôsobom tú ropu spracujú neefektívne a prispievajú k tomu, že závislosť tej rafinérie, tej krajiny Európskej únie na rope je väčšia ako v tej krajine, kde tá rafinéria pracuje vysoko efektívne. Má to aspekt aj taký, že viacero ropných produktov, ktoré sa vyrábajú v týchto zastavených rafinériách, sa uplatňujú v ekonomike, hoci sú k ním alternatíve z domácich zdrojov. Zoberiem si príklad vykurovací olej, ktorý slúži na to, aby sa spálil, aby vyrobila sa s ňou elektrická energia alebo teplo. Elektrická energia, teplo sa dá vyrobiť v jadroelektrárni, respektíve uholnej elektrárni. Ak sa podarí vyriešiť, čo tiež už dneska nie je technologicky nemožné, problém s emisiami CO2 z uholnej elektrárny. Ak sa CO2 dá získať a uskladniť v nejakých ľudovných úložiskách, geologických podložiach alebo v starých baniach. Je to otázka toho, či to ten štát zaplatí. To znamená, možnosti sú. Ak sa pozeráte na tieto grafy, tak je vidieť, aký prerod zaznamenalo Slovensko, respektíve rafinéria na Slovensku, keď za posledných 10 rokov sa schopnosť spracovať ropu efektívnejším spôsobom výrazne zvýšila a dneska je rafinéria Slovonaft najefektívnejšou rafinériou v Európe a jednou z najmodernejších a najkomplexnejších vybavených. Znamená to to, že z jednej tony alebo jednou baru ropy existuje minimálne množstvo produktov, ktoré buď zaťažujú ekológiu, alebo sú stratové. V porovnaní s európskym benchmarkom, kde ten pomer je okolo 60, 65, 70%, je to výrazný nárast. Rovnako tak, ak rafinérie vyrábajú príliš veľa asfaltov, dobre, cesty potrebujeme, ale cesty sa vydajú vyrobiť aj z betónu, z cementu, ktorého je v Európe relatívne dosť. To znamená, ak sa podarí principiálne reštrukturalizovať aj rafinérsky priemysel, tak podarí sa znížiť potreby ropy, pretože sa obmedzia tie produkty, ktoré sa dajú vyrobiť z domácich zdrojov. Samozrejme, nie je to zadarmo. Na prípade Slovnaftu
ak poviem, že za posledných 12 rokov sa investovalo 53 miliard korún, čisto do toho, aby sa zmenil tento konverzný pomer, aby bola technologickým lídrom, tak ak to prepočítame na 100 rafinérií, ktoré je v Európe, tak by to stálo asi 200 miliard dolárov. Dobre, nie všetky rafinérie sú zlé, ale ak by sme zobrali z tej sumy len polovicu, tak minimálne by to stalo 100 miliard dolárov, aby sa priemer Európskej únie alebo priemerný stav európskej rafinérií dostal na tú úroveň, ktorú má Solnafta. Čiže samozrejme suma, ktorá je asi ťažko vyzbierateľná alebo nejak dotovateľná zo štátnych rozpočtov. Biznis to urobí iba vtedy, pokiaľ má nejakú víziu, že napríklad nebudú sa regulovať ceny, že keď investujem do nejakej modernizácie, tak tie produkty dokážem aj predať s nejakým ziskom, aspoň primeraným. Dokiaľ to nebude fungovať liberálny trh, že nebudú stanovené nejaké administratívne prekážky pre export, pre vnútornú výmenu, pokiaľ sa tu na nebe nebudú vytvárať treba monopolné situácie s určovaním viacerých podnikov, ktoré túto situáciu môžu len zhoršiť. Na druhej strane spoločnosť, aj keby neinvestovala tých 100 miliard alebo 200 miliard, môžeme sa o tom baviť, aká to je suma, v skutočnosti platí túto cenu nepriamo, pretože ceny motorovej nafty, motorového benzínu sú aj preto vysoké, pretože ho je relatívne málo. Rafinérske kapacity sú obmedzené nie preto z pohľadu nominálnej kapacity, ale z pohľadu toho, že nedokážu prispôsobiť tú štruktúru svojej produkcie tej štruktúre dopytu. To znamená, možno by benzín stal 35 korún, ako ešte pred niekoľkými mesiacmi jeden politik chcel, ale to by museli stať globálne a stále by vtedy, pokiaľ by rafinérie dokázali vyrábať viacej nafty, viacej benzínu a menej treba asfaltov alebo ťažkých vykupovacích olejov. Poprosím vás o ďalší slajd. Rovnako tak jednou z ciest, ako zlepšiť bezpečnosť takých krajín ako je Slovensko alebo malých krajín, ktoré práve susedia s morom, je podporovať tú myšlienku, ktorá je v rámci Európskej únie je zakorenená, a síce aby Európska únia jednotliví členovia pôsobili ako jedna rodina, kde každý člen má tú istotu, že ten druhý člen mu pomôže, keď je v kríze. Keď je tam fyzicky nedostatok nejakú tovaru, ten sused mu automaticky pomôže a nepozerá sa na to, že toto je moje, toto je tvoje. Inak tá Európska únia nemá význam. Preto tá myšlienka prepojenia sietí je dobrá. Samozrejme, či plynovodných, elektrizačných, aj ropovodných. Na druhej strane musí to byť postavené, že oba prepojené subjekty majú z toho výhody. Ak si to bereme iba Slovenska, Slovensko je v súčasnosti napojené okrem družba aj na ropovodný systém v Maďarsku, kde môže prostredníctvom, ktoré môže dostať veľmi významný objem ropy, taký, ktorý by dokázal saturovať domácu potrebu a ešte dokonca prevýšiť. Je napojený na český ropovodný systém, ktorý je zase napojený na západoeurópsky systém. Z tohto smeru tiež môže dostávať veľmi výrazný objem ropy, taký, ktorý prevyšoval domácu potrebu. A uvažuje sa o prepojení Slovenska s Rakúskom v poslednej dobe. Ale tento systém by pomohol skôr Rakúsku ako Slovensku, pretože tej ropy, ktorá tečie do Rakúska, plus tá ropa, ktorá sa tam vyťaží, je akurát taká, alebo je také množstvo, alebo o niečo väčšie, ako samotná Rakúska republika potrebuje. To znamená, reálne tej rúre, ktorá ide do Viedne z Jadranského mora, nie je dostatok ropy preto, aby mohlo byť zásobované Slovensko v dostatočnej miere v takej, aby bol domáci dopyt pokrytý